Dlho ste čakali na pohotovosti? Hej. Zlomené? Skoro. Takže rentgen v poriadku? Všaký rentgen? Žiadny rentgen mi nerobili. Tak ako potom vedia, že to nemáte zlomené? Ukážte. Nie, preboha, prosím vás. Toto mi ani nehovorte. Ja tam hneď teraz zavolám. Preto nebudem behať po svete s nosom ako Mohamed Ali. Počkaj, počkaj. Už sa tu. Čo? Aha. Vítaj, Tomáš. Chcem sa ťa len opýtať, čo ťa k tomu viem? Určite to nechcel. Jasné. A ty čo ma tu brániš? Čo ty o tom vôbec vieš? Tomáš. Chcel som to urobiť presne takto. Ale prečo? Aký si mal na to dôvod? Je to debil, to stačí. Tomáš. To necháte to len tak? Toto je najmenej na dvojku zo správania, ty parchant jeden. Dajte si to na nos, toto vám pomôže. Dobre. Ale žiadne prudké pohyby. Pán učiteľ má pravdu. Toto je na zníženú známku zo správania. Napadnúť fyzicky pedagóga a namiesto ospravedlenia ho potom urážať, to naozaj nie je cesta ako z toho von. Dobre, ale tak všetci sme boli mladí, nie? Veď to poznáme. Chalan je vo vývoji, tak dobre, niečo vytresne, ale on potom ochladne a ospravedlní sa. Čo vôbec? No ako ste počuli? A ste potom tiež debili, pokiaľ si myslíte, že sa mu vôbec niekedy ospravedlní. Tomáš! To bol prievan, on určite nechcel trestnúť.